Takže čaute, tu je Fernando LP a ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska začíname novú sériu. Ako vidíte, nie je to Growtopia, je to Minecraft Pocket Edition, ale bude to niečo špeciálne, lebo budeme hrať Herobrine mod a budeme hrať špeciálne vyrobenú mapu, kde sú už aj jaskyne a všetky tieto veci. Takže môžeme sa na to vrhnúť. A v tejto mape je aj čestka a v nej sú nejaké základné veci. A toto som si sem givol ja, lebo to je potreba na ten Herobrine mod. A tieto veci si teda zoberieme. Tak. A môžeme sa na to vrhnúť. Aktivujem toho Herobrine asi keď už budem mať aj meč. Takže idem si rýchlo nejaký vyrobiť. A vidíte, že táto mapa sú tu savany, džungle a všelijaké také veci. Potom sú tu ešte bažiny a dajú sa tu nájsť aj všelijaké také špeciálne domy, ktoré sú v čestkách. Také dungeony. Takže je to super. Vyrobíme si ten meč. A môžeme sa vrhnúť teda na ten Herobrine mod. A vykraftíme si to, takže asi najprv si urobíme crafting table. Takže potrebujeme toto a toto. Tak. Dáme to treba sem. A vykraftíme si teda ten meč. Meč. Tu ho máme, dobre, super. Takže už máme meč, tak môžeme sa vrhnúť na toho Herobrina. Takže čo potrebujeme? 2 gold bloky, 2 nether bloky a 1 zapalovač. A mohli by sme to postaviť trebárs tu. Takto si to dáme. Prvé dáme na seba 2 gold bloky. Ja tam teraz nedočiahnem, tak zoberiem si nejakú hlinu. Teraz si ju dám sem. Tak. Vidíte, že na tejto mape sú aj trávniky. Čo je celkom dobre podľa mňa, čo tu zavada. Strom. Ach jaj. Strom jeden hnusný. Tak dáme si 2 tieto. A ten strom asi bude musieť zrúbať celý. Tak zrúbeme si ho. Takto. Potrebujeme, lebo keď tam dáme ten zapalovač, tak potrebujeme, aby tam nebol oheň, lebo všetko sa tu chytí horeť. Toto miesto som trošku nedomyslel, ale tak už sa stalo. Nevadí, aj tak by sme potrebovali už drevo. Je tu ešte nejaké? Ešte tu je. Vidíte, že stromy sú tiež špeciálne vyrobené. Také palmové, ako keby. Čo je úplne super mapa, podľa mňa. Zase sú tu listy. Toto je strašné s týmto. Toto celé video budem robiť tento reaktor. Treba zničiť tie listy. A padajú z toho tieto semienka. To je divné. To je dosť divné. Áno, viem, že pokladám drevo. Takže môžeme začať. A je to tu. Je to tu. Dobre, tak oficiálne sme v Herobrine mode. Dúfam, že sa nič nechytí horeť. Radšej to tu okolo ešte zničím. Lebo nie som si 100% istý. Takže teraz nám bude Herobrine robiť zlé. A iné blbosti. Tak išiel by som si nájsť nejaké miesto, kde by som sa ubýval. Túto čestku si asi vezmem. Tak poď. A ten crafting table tiež. A ideme si nájsť miesto. Sú tu iné všade po zemi melóny, čo je úplne super. Nejaké si zoberieme.
Ale niekde som tu videl ovce. Aha, tam je. Potrebujeme vlnu, aby sme si urobili posteľ. Herobrine. Trafil som ho. Jo. Už nič nehorí, dobre. Wow, on má diamantový meč, doriti, ten keď mi trestne, tak je na mieste po mne. Ešte nejaké ovce, počkaj, tú ovcu sme zabili? Ja neviem, zabili sme tú ovcu? Máme z nej vlnu? Jo, máme. Ešte 2 vlny, aby sme si mohli vyrobiť posteľ. Ešte som tu videl jednu ovcu. Ale kde je, to neviem. To absolútne neviem. Tu bola taká čierna, alebo šedá, neviem. Musí tu niekde byť. 17. Aha, tam je. To je super. Už nám chýba len jedna ovca, ktorú asi ani nenájdeme. Čo sa robím? No poď. Jo, super. Máme 2 vlny. Ešte by sa zišla jedna ovca. Kde ju splašiť? Wow, shit. O tomto som hovoril. Jedine šťastie, že je deň a horia. Ale tento mod má dosť chyb, vidíte, že to sú zombici takí zabugovaní, ale to nevadí. Wow, tak toto bolo drsné. Wow, koľko pierok, to je celkom dobrá farma. Celkom výborná farma. Slepičko. Tu je koniec mapy. Koniec tejto úžasnej epickej mapy. Tak ideme si nájsť ten dom teda. Pôjdem touto stranou trebárs. Čo je tu? Je tu nejaká jaskyňa? Tu vyzerá ako jaskyňa. Je tu jaskyňa? Neviem, není to jaskyňa, škoda. Teraz jak odtiaľ to vyjdem. Kde mám tú lopatu? Tu je. Ešte sa utopím. Tak vidí. Toto ovládanie je strašné. Vlastne tieto melóny som chcel na jedenie. Potom si urobíme melónovú farmu. V nejakých dieloch. Tu je savana, to je super. Ovca. Jo. A jaskyňa, tak toto je vynikajúce miesto, teda aspoň myslím, že je to jaskyňa. Vyzerá to tak, že hej, ale najprv zabijeme túto ovcu. Tak poď. Jo. Môžeme už si vyrobiť posteľ, čo je super. Ideme sa preskúmať túto jaskyňu. Jo, je to jaskyňa. A je tu uhlie, že pecka. Ale tuším, že toto nie je jaskyňa, lebo tam vidím svetlo, ale to je jedno. Zoberieme si všetko toto uhlie, potrebujeme ho všetko. Dúfam, že teraz na mňa nezautočí ten Herobrine. Neviem, či je na to nejaký čas, že útočia, alebo je to len tak náhodne. No každopádne je toto úplne úžasný epický mod, ktorý sa mi strašne páči. Je to super, proste. A táto mapa je tiež úplne super. Wow, tu je nejak veľa uhlia. Nejak veľmi veľa. Vidíte to, čo ja? Alebo ja som asi je po mne. Lebo toto je veľmi veľká pasca. Shit. Doriti, ja umrem. Ne. Presne o tomto som hovoril. Kde som sa spavnul? Nemyslíte vážne. Ja som sa spavnul pri nejakom dome. Nie. To som stratil ako všetky veci, čo som mal. To musím nájsť a mám na to iba 5 minút. Wow, tieto liany sú fakt super urobené. Musím to nájsť, to sú jediné vlny v tejto mape.
Treba nájsť púšť, máme 5 minút. Na to, aby sa to nerespavnulo. Musíme nájsť v prvom rade koniec mapy, čo je tu. To znamená, že musíme ísť tam, tým smerom. Pravdepodobne a verím v to, že sme nezlyhali. Lebo toto naozaj asi som mal vyrobiť najprv tú posteľ a urobiť si ten checkpoint. Ale nečakal som, že táto hra urobila checkpoint tu a za mňa. Ešte k tomu začína aj noc a sú tu ovce, takže to nie je jediná vlna v mape. Ďalší dom. Buď chodím dookola, alebo neviem. Ale je tu veľa oviec. Čo je pozitívum. Čo je veľké pozitívum, ale aj tak sa tam chcem vrátiť, pretože mám tamto uhlie. A to je dosť potrebné. A slnko už pomaly zapadá. A Herobrine už pomaly prichádza. No tak rýchlejšie. Toto sa musí podariť. No tak ja toto video už ukončím kvôli tomu, že sa mi vybíja už foťák. Na budúce videá budú trošku dlhšie. Toto bola len taká menšia ukážka. A ja sa s vami lúčim. Dávajte lajky, lajky, subscribe, odbery, ďakujem. A pokúsim sa zatiaľ nájsť tie veci. Tak zatiaľ čau.